JS Studios Home Theatre Hong Kong China presents, in association with Free Brave Production Limited. 怨恨老搲鬥，幾番將我追殘，覺令我心咩漏。打老豆，我係錯手，唉，怕打真佢話我沉教仔啊，像佢教啊教，去街都冇自由。Veronica is a shy college girl who just loves to dance in her underwear. But someone is watching her. Well-expected movie by director Mrostka SVK is here. Based on a true events. I'm gonna catch you like a butterfly. Mrostka SVK is Mrostka SVK in Pornopolis. Pornopolis, it's passion. Pornopolis, it's thrilling. Pornopolis, it's rated R. Volám sa Konvoj. Bol som len obyčajný flákač, čo vysmažil, na čo prišiel, ale toho dňa sa všetko zmenilo. Tu ma vidíte. Keby som len vedel, že to bude môj posledný deň poprtkávania pod perinou. Bol som rozhodnutý stráviť ten deň tak ako všetky ostatné, lenže osud si zmyslel inak. Stál som na zastávke autobusu, hlavne ten deň neutopiť v seba ľútosti. Zdalo sa mi, že niečo počujem. Bože, tie oči, nikdy som nevidel psa s takým chvostom. Utekal som rýchlo, potom ešte rýchlejšie. Bežal za mnou až domov. Áno, bol tam, hniloba a krv. Tento pes nebol z tohto sveta. Niekto musel otvoriť bránu do inej dimenzie. Vedel som, že určite o tom budú hovoriť v rádiu. Našiel som svoje staré rádio, opatrne ho položil na stôl a zmeravel som. Tož jsem to já, Siegfried von Schmucel-Fusel, pán radiotranzistorů a vy všetci teraz okúsite ako chutí pomsta. Moja pomsta. Použil som rádio na prenos nízkofrekvenčných zvukov, ktoré zmenili vašich psov na zabijakou z pekel. To však není všecko. Teraz ste na rade vy. Pripravte sa, teraz pustím 40-kovku hercový tón, zmením vás na Fujiyamov. Vedel som, že musím zničiť akékoľvek zdroje na prenos akustických signálov. Bežal a zničil tieto tranzistory pekla. Dokázal som to, lenže čo ostatní, nie. Rádiové vlny smrti sú všade. Musím im uniknúť a bežať ako o závod so zvukom. This is Howard Scott on the scene for TV12. We're at the Bijou Theater where it's been reported that a man has gone berserk while watching a double feature horror program. You, sir,
Excuse me, what did you think of what happened inside? Get more out of life. Go out to a movie. Najnovšie správy. Slovenská republika čelí útoku živých mŕtvych známych tiež ako zombie. Ministerstvo obrany vydalo nasledovné pokyny pre všetkých občanov. Nepodliehajte panike, nevychádzajte von, zalezte domov a umyte si čuráky. Opakujem, zalezte domov a umyte si čuráky. Dámy a páni, dobrý deň. Vítajte na tlačovej konferencii ministra obrany Martina Kováča. Všetko je stratené. No čo kukáte? Peňáze jsme preslopali, tanky predali, jsme tu jako na pospas osudu. Všetko je v piči, bežte ako o život, bežte do lesou. Tak bežte. Zombie. Kto tam vonku je? Pane Bože, je tam auto. Je tam auto. Jste člověk. Podáte tak požrou. Voláme se Fu Manchu a Smet sušuje moje chlbo. Robte si pohodlí, pane, donesem vám krápek vody. Dovolil som si doniesť takú menšiu. Zabil som človeka, musím zavolať políciu. Čo je? Hluché. Už je to situácia, asi musí byť vážna situácia vo svete. Televízia. Posledné správy. Občania Slovenskej republiky, musíte sa dostať k moru. S morom za zadkom sa ubránite zombíkom. Opakujem, s morom za zadkom sa ubránite. Poprosím ilustračné zábery. Posledný konvoj odchádza dnes presne na poludnie, vedie ho čatár Mrostka. Ten povedal k situácii nasledovné. O hodinu tady to bude prechádzať vojenský konvoj a tým konvojom budem ja. Mám plán a jedinú zbraň. Za týmito domami bývam, tam sa zastavíme pre salónky. Musím sa pripojiť k tomu konvoju. Musím vyraziť okamžite. Že najprv musím zobrať zásoby. Z pivnice.
Spišta, pusť tam tú pičovinu. Ubezpečujem vás, že vláda Slovenskej republiky urobila maximálne opatrenie, aby ochránila občanov pred zombie hrozbou. Slávnostne by som týmto chcel odhaliť túto značku, ktorá určite zachráni milióny ľudských životov. Jej osadenie a ešte predtým vypracovanie grafického návrhu stálo daňových poplatníkov 1 000 000 eur.